No, takže čaute ľudia a chcel by som vám predstaviť Dinox Crew, ktorú sme vytvorili tu s Tobiasom. A budeme tu 5 alebo 6, ale viacerí chýbajú. Tak vám ich akože teraz predstavím, poviem vám, v akých videách ich môžete vidieť a vlastne ich aj uvidíte. Takže ako prvého tu máme Tobiasa. Budem SBS Car. To si vymyslel on. Potom tu som vlastne ja, Leo, ktorého ste videli pri openingu kariet. Aj v jednotke, aj v dvojke vlastne. Ten, čo mal tetovačku po pradu na líci. Potom tu bude asi pravdepodobne aj Noel, David, David bude kameraman. Noela tiež poznáte z openingu, pretože kupoval tie boxy. No tak, a to by bolo asi všetko, či? Tak, dobre. Tak sa máte na čo tešiť, uvidíte sa v ďalšom videu. Čaute. Čau.